Hello, pri ďalšom tutoriáli. Opäť ideme robiť z Alize vlny, na ktorú vám netreba žiadny háčik ani ihlice, z ktorej som si uplietla aj tieto svetre iba rukami. V predošlom tutoriáli sme si urobili deku. Ak si tento tutoriál nevidela, chod si to pozrieť, pretože túto deku zvládne urobiť naozaj každý. A dnes si ideme urobiť takéto krásne srdiečko. Môžeš ho urobiť napríklad na takýto sveter, aby to bolo jednoduchšie. Poďme si to ukázať na deke. Začínam klasický deku. Ak nevieš, pozri si predošlý tutoriál. Keďže chcem srdiečko v strede, deku si zložím na poli. A v strede označím štipcom. Keď už sa nachádzam s vlnou tam, kde chcem mať srdiečko, očká, ktoré idem prevliekať na deke, prekrížim a prevlečím cez ne vlnu. Vzniká mi takýto cíp srdiečka a ja pokračujem v pletení ďalej ako obvykle. Keď sa vrátim opäť do stredu, opäť prekrížim očká, tak aby na vrchu bolo to očko, ktoré mi bude tvoriť srdiečko. To isté urobím aj na opačnej strane, ale vrchné očko bude naopak, tak aby mi vznikal takýto cíp. Pletiem ďalej, až pokým nebudem v ďalšom riadku opäť pri srdiečku. A tu už robím presne to, čo riadok predtým. Ale v tomto riadku už vyplňame aj stred, klasicky rovno očko cez očko. Na druhej strane srdiečka očka opäť prekrížime a pokračujeme v pletení deky. Ešte posledný krát budeme pokračovať v smere tohto srdiečka. Vyplníme stred klasicky rovno a druhú stranu srdiečka opäť pôjdeme opačne, prekrížime a prevlečieme. A pozrite, aké srdiečko sa nám tu črtá. Pokračujem na ďalší riadok, ale tentokrát s očkami pôjdem na opačnú stranu. A tak nám vznikne zaoblenie srdiečka. Ďalšie dve slúčky pôjdu rovno a dostávame sa do stredu srdca, kde slúčky prekrížime a prevlečeme cez ne vlnu. Ďalšie dve slúčky prevliekam opäť rovno, klasicky a dostávam sa na kraj srdiečka, kde opäť mením smer prekríženia, aby vzniklo zaoblenie. A ďalej pokračujem v prevliekaní deky, tak ako obvykle. Keď som späť pri srdiečku, pokračujem v smere, ktorý sme zmenili riadok predtým. Prekrížim aj stredné očka, aby mi vznikalo srdiečko. Najprv do jednej strany, potom do druhej strany. A tak mi vzniká prekríženie srdiečka v strede. Prekrížim ešte aj pravú stranu srdiečka, tak ako sme to robili na ľavej, len opačne a máme hotovo. A môžeme pokračovať v pletení deky. Voilà, to je naše srdiečko. Napíš mi do komentára, či sa ti tento návod páčil a či ho vyskúšaš. Pripravujem ďalšie tutoriály, tak ma sleduj, pretože možno už nikdy na mňa nenatrafíš. Bye!